Písal sa rok 2008. Pavol Kožík, zakladateľ úspešnej spoločnosti Proxenta, pretavil svoje skúsenosti z predošlého zamestnania a s odvahou sa pustil do budovania vlastnej firmy. V spoločnosti, ktorej som pracoval, som sa už viac a viac prestával stotožňovať so smerovaním celej ideológie a nasmerovania ako takého. A už to bolo len o jednom odísť, ale samozrejme, že som nechcel zahodiť za chrbát skúseností. Boli pri mne ľudia, ktorí mi verili a tam sa zrodila vôbec myšlienka založiť si vlastnú spoločnosť. Následne na to v 2009 vznikla spoločnosť Proxenta a začali sme mákať. Roky 2008 a 2009, keď spoločnosť vyrastala a finančná kríza trápila mnohých podnikateľov, Kožík považuje za veľkú príležitosť a priestor na sebarealizáciu. V roku 2008 a 2009, kedy sa Proxenta zakladala, tak som to vnímal ako veľkú príležitosť. To bol obrovský priestor na sebarealizáciu, naozaj sa dalo vyjednávať, dalo sa negociovať, rokovať. Nebolo možné asi si vymyslieť lepší dátum, lepší čas ako obdobie počas krízy. Prvé 3 roky Proxenta spolupracovala s obchodným partnerom, keďže v ťažkých začiatkoch bolo potrebné mať istý príjem peňazí. Po tomto čase sa Proxenta osamostatnila úplne a začala realizovať vlastné projekty. Aké boli najvýznamnejšie míľniky v prvej dekáde? Za tých 10 rokov by som ich vedel viacero vymenovať, pokúsim sa len tie najdôležitejšie. Úplne prvý je založenie firmy, pretože to nebolo jednoduché. Moment, kedy vám uveria vaši najbližší pracovne, teda naviazaní a idú s vami do projektu, ktorý v tom čase samozrejme mohol dopadnúť hociako. Veľkým míľnikom bolo založenie obchodníka s cennými papiermi, pretože to bolo také uzatvorenie sa kruhu, kedy sme vedeli, že sme a môžeme byť emitentom cenných papierov, realizátorom projektov a v obchodníkovi cennými papiermi držíme diskrétnosť, status quo našich investorov. Máme povolenie od Národnej banky na to, aby sme mohli narábať s cudzými peniazmi a to samozrejme presvedčilo aj mnohých investorov, pretože regulátor častokrát prihľada veľmi prísne a je nutné robiť veci len a len poctivo. Už len schvaľovací proces trval rok od CPčka a každá jedna persona, ktorá je prijatá do obchodníka s cennými papiermi, podlieha takisto schvaľovaciemu procesu, takže nemôžete si zamestnať hocikoho, musí to byť odborne zdatný človek, ktorý vie, akú prácu vykonáva. Proxenta prekonala aj prvú magickú hranicu, keď trhová hodnota jej projektov presiahla 100 miliónov eur. Dnes atakujeme 200 miliónovú úroveň a preto nie je ani možné sa pozerať inak ako oveľa vyššie, než sú tieto méty. Symbolom rastu Proxenty je aj jej nová budova v centre Bratislavy, kde bude mať spoločnosť už čoskoro svoje sídlo. Aj preto dostala budova rovnomenný názov ako spoločnosť. Dnes stojím na 13. poschodí našej vlastnej budovy, ktorá onoho času bola len vysnívanou fantasmagóriou. Dnes je to realita, dnes reálne teda stojím pevne nohami na vrchu vlastnej budovy a viem, že to je správne. Ten dôvod chceme ukázať, že kto vlastne už sme po tých 10 rokoch a vystúpiť z radu. A je tu dostatok priestoru na rast firmy vo vlastných priestoroch, takže aj preto polifunkcia, byty sú alebo budú rozpredané a priestory administratívneho charakteru budú slúžiť výhradne pre Proxentu. Možno sa to nájde jedno poschodie priestor pre jedného nájomcu, ale that's it, pretože môj cieľ je naozaj pripájať nuly a keď zatvorím oči a pozriem sa výhľadovo na ďalších 10 rokov, tak môj názor je len otázkou času, kedy breakneme miliardu. Za okrúhlych 10 rokov úspešný finančník porozumel tomu, čo je to lojalita, čo znamená nesklamať, zložiť zbrane, ale aj otočiť loď a napnúť plachty iným smerom. Dodalo mi to strašne veľa síl, pretože ako prekonávate tie odchody ľudí, ktorým veríte, tak retrospektívne si to vyskladať znamená, že toto vás vlastne posúva a každá jedna dobrá facka je len utužením spoločnosti ako takej. Pavol Kožík si je vedomý, že za úspech vďačí aj prostrediu, z ktorého vzišiel. Nemať nič vás môže znovu len posunúť a začínať od nuly. Rovná sa, tak buď sa rozhodnem trápiť s tým, že nemám nič, alebo to chcem zmeniť a ja som sa rozhodol už počas puberty. Som prvýkrát vyslovil slovo milionár, v 16 rokoch okolí sa mi smialo. Nevedel som, čo to znamená byť milionár. Dnes viem, že to vôbec nie je o hodnote peňazí alebo o čísle, ktoré máte na účte, ale je to o tom, aké hodnoty vytvárate a koľko ľudí vám dôveruje a vzhľadom na silu Proxenty a odbornú pracovnú aktivitu, ktorú dokážu ľudia vykonávať a vyvíjať v Proxente, si trúfam povedať, že teda celá Proxenta, my sme týmto milionári. V
podnikaní používa triezvy pohľad na vec. Je presvedčený, že najdôležitejšie je nezľaknúť sa víziev a potlačiť strach, ktorý by v realizácii skvelej myšlienky bránil. Heslo, ktorým sa riadím v podnikaní, nemám samozrejme žiaden citát, ktorý by som si večer pred zaspávaním opakoval, ale mnohokrát si hovorím, nesmieš sa zlaknúť. Každá jedna výzva možno len v tvojom vnútri vzbudí ten zvláštny pocit, ktorý by sa mal začať volať strach, ale v tom okamihu ho potláčam a transformuje sa na výzvu a to je to, čo ma strašne baví. Ako každý, aj Kožík zažil situácie, keď mal chuť s biznisom skončiť, zamestnať sa a viesť pokojný život s pevnou pracovnou dobou. Naposledy ten pocit som mal na Kube, kde skutočne dvojročná práca sa nám vrátila na začiatok a museli sme znovu začať vyjednávať a tlačiť na pilu smerom k podmienkam spoločného podniku. Tak ten pocit bol vtedy mimoriadne silný. V lietadle som sám seba presviečal, že naozaj je správne rozhodnutie, aby som sa už nikdy nevrátil. Samozrejme, že som sa 2-3 krát na to vyspal a všetko bolo inak. Dnes už úspešný podnikateľ v hlave nosí ďalšie nové projekty, nie len na Slovensku a na Kube, no záľusk má aj na iné exotické krajiny horúceho Karibiku. A aký je jeho recept na úspešné podnikanie? Ak by som mal poradiť začínajúcim podnikateľom, tým, ktorí sa chcú osamostatniť, tak je základ sa nebať byť vytrvalý, veriť sám sebe a vedieť si veci dobre zrátať. Ak nemáte biznis dobre zrátaný, môže pekne vyzerať na papieri, ten znesie veľa, ale samotná realizácia sú potom problémy, takže obklopte sa ľuďmi, ktorí sú zapálení pre prácu, pre projekt, sám robte niečo, čo vás baví a skutočne na začiatku treba makať. Silná osobnosť v podobe majiteľa Proxenty má do budúcnosti aj iné ciele ako len tie biznisové. V budúcnosti by som sa rád zameral teda aj sám na seba, pretože cítim, že si venujem sám sebe príliš málo času. A na druhej strane, keď som v práci, tak tam som šťastný a tam ma to baví, takže sklbiť to ten pracovný čas aj s tým súkromím a pochopiteľne nevyčleniť z toho rodinu, tak akoby tento trojlistok chcem, aby fungoval v symbióze a vtedy budem spokojný. Za všetko, čo Proxenta dokázala za 10 rokov svojej existencie, vďačí Kožík všetkým členom tímu. Ďakujem vám úprimne za všetko, za to, že mi veríte, za to, že ste tam aj takí, ktorí ma kopete pod koleno, keď sa rútim nesprávnym smerom, pretože z času na čas sa mi to stane, ale na to ste tam vy, aby sme spolu držali plachtu a smer bol správny. Vďaka za to, že veríte aj v nasledujúcich 10 rokov a chcete pracovať. Takže naozaj platí to, čo kedysi som poznal len z frázy kníh. Najskôr vybuduj ľudí a tí ľudia ti vybudujú firmu. Tým, že som sa samovolne vybral touto cestou a budoval som najskôr ľudí, tak teraz nás čaká to budovanie firmy a Proxenta, ten progres je ešte len pred nami. Good luck! Proxenta je etablovaná investičná skupina, ktorej klienti majú možnosť podieľať sa na jej aktivitách prostredníctvom investovania do rôznych druhov cenných papierov alebo akcionárskym vstupom do niektorého z realizovaných projektov. V jej investičnom portfóliu sa aktuálne nachádza 12 projektov v rôznom štádiu realizácie. Ich celková trhová hodnota je 200 miliónov eur. Fany príbeh napríklad s mojou jazykovou vybavenosťou, ešte sa len učím po španielsky, to je o mne známe, ja som sa zaprisahal, že až keď tá spoločnosť bude založená, vtedy sa začnem po španielsky učiť. A ja som to teda dodržal, takže 2 mesiace sa už učím po španielsky. A nezabudnem, keď sme boli na univerzite v Nitre s delegáciou veľvyslanectva kubánskeho, tak ja teda s tým svojím imidžom, možno vrátený práve z Kuby, trošku mierne opálený a po mojej pravici kubánska veľvyslankyňa, tak sa ma z miestnej univerzity zastavila pani a tak potichučko mi šepla do ucha: Ježiš, ale vy jak dobre viete po slovensky? A nie raz sa mi teda stalo, že tá Kuba, akoby prečo nie, veď vyzerám, ako keby som bol odtiaľ.